Toto je nová kamenná kolekcia Noriven. Máme tu 5 zemätých farieb. Je to všetko inšpirované portlandským kameňom. Ten portlandský kameň je typický práve touto svojou žilou, takouto rozdrbkanou. A máme tu opäť kopec nových formátov, respektíve ani nie tak nových ako rôznych. Čiže bude to mať zase všestranné použitie. Má to rôzne mozaiky, rôzne povrchy. Určite sa bude dobre kombinovať vein cut s cross cutom, kde sa bude pracovať ako s travertínovým obkladom. Cross cut na zem, vein cut na steny, ale takisto ako tuto nám ukázali, nie je to podmienka, ten vein cut sa dá použiť aj normálne takto na podlahu. V tejto expozícii použitý práve tento spôsob, čiže na zemi je crosscut, steny, vein cut a vnútro je taká veľmi zaujímavá Nagomi séria. Tieto menšie formáty sú super a hlavne pri týchto kamenných dizajnoch sú podľa mňa viacej také prirodzené ako tieto veľké čuda.